Ahoj a vítajte u môjho vlogu číslo 1. Dneska začneme trošku netradične, nie nejakým veľkým Lego Room tour, ale ukážem vám, čo sme si v mesiaci november objednali za dieliky a čo nám pribudlo do zbierky. Neskôr potom vám ukážem celú našu zbierku, ktorá sa zameriava hlavne na vintage sety a moduláre. A keď hovoríme o vintage setoch, hovoríme o takomto niečom. Space, Aquanauts, to je naša hlavná téma. Zbierame aj figurky, ale nie až v takom veľkom merítku. A kto sme my? Volám sa Petra, môj manžel je Robo a milujeme Lego ako kedysi, keď sme boli deti. Každý mesiac si objednáme nejaké dieliky, nejaké sety a teraz vám ukážem, čo sme si objednali za mesiac november. Tých objednávok teraz príde trochu viacej. Toto je prvá objednávka. Prišla z Nemecka a súčasťou boli aj dva sety. Prvý bol tento krásny domček, ktorý mi chýbal ešte do zbierky. Kreator 3 v 1, na ten sa veľmi teším. A manžel si vybral tento Dodge Charger, po ktorom veľmi dlho túžil, ale na Slovensku neboli nejako veľmi dobré ceny naň. Tento stal 45 €, čo bola úplne mega cena, takže bolo jasné, že ho berieme. Domček bol trošku drahší, 50 €, ale je to už starší set, takže myslím si, že sa oplatilo. Je teda rozbalený iba s návodmi, ale do zbierky bude úplne super. No a potom sú tu dieliky. V týchto balíčkoch vlastne tieto hnedé, rozhodla som sa postaviť si jeden mok. Bude to kombinácie lode a domu. Na to sa veľmi teším, lebo to bude úplne super stavba, len musím pozbierať ešte dosť veľa dielikov na to. K tomu patria aj tieto dvere. Tieto hnedé dieliky zase chceme na iný mok. To bude vlastne Alien, lietadlo a také auto. Ďalej tiež na Aliena sme potrebovali tieto šrafované tiles. Potom na Renegáta zo série Blacktron nám chýbali ešte tieto žlté konické. Takže to sa teším, že nám prišlo a že v podstate už je Renegát kompletný. Nejaký návod. Mysleli sme, že také retro nezaškodí za pár centov. Do našej zbierky vlastne spaceových sme zobrali aj tieto chvostové časti. Tie veľmi používame, takže to bolo jasné, že vezmeme aj tie. Tento z Minecraftu Axolotl sa mi strašne páčil, tak sa ho zobrali za pár centov, ako nebolo o čom. No a potom panáčika, tiež má tam tému Space, to my zbierame veľmi, takže sme zobrali hneď dvoch. Je to tiež z kolekcie minifigúrok. Ako doplnky tu boli ešte kúpené aj dve vlastne krytky na helmy. Tieto hodiny sa mi veľmi páčili. Neviem ešte, kde ich použijem, ale určite ich niekde využijeme. A zo zadnej strany sú vlastne okienka, ktoré chcem použiť na modulár Palace Cinema a chcem si dať vytlačiť vlastné custom plagáty Lego filmov a vlastne vymieňať si tie okienka. Potom mali v ponuke antenky. Táto modrá pôjde na Spirius. Tam nám chýbala jedna antenka na sete Spirius. Tieto červené antény, tých tiež nikdy nie je dosť a mi sa zase páčili do nejakých modulárov alebo niekde si doplním vlastne tieto kryštalické, tie sú tiež veľmi pekné. Neviem prečo, ale páčili sa mi aj tieto stojany na sviečky, takže sme zobrali aj tie. Potom sú tu krokodíly, ktorých sme ešte nemali, to sú také tie novšie vo farbe Tan a Dark Green, majú také trochu iné oči, ale páčili sa mi, tak sme zobrali aj tých. No a potom sú tu ešte nejakí pavúci, ktorí sme nemali ešte v takýchto farbách, praclíky, jablčka. Tie tiež použijeme do nejakých mokov alebo niečoho podobného. Ďalším panáčikom je tiež z minisérie, zo série mini postavičiek. Má tam tému vlastne nám blízku Space, takže sme ju zobrali. Aj keď ju už vlastne vo vitríne máme na výstavke, aj tak sa nám páčila, tak sme zobrali ešte jednu. No a tu sú tiež nejaké croissanty a nejaké drobnosti, čo nás oslovili, to boli celkom fajn.
No a samozrejme space dieliky, ktorých nikdy nie je dosť. Okrem teda tohto, to je pre mňa, lebo ja mám rada vlkov a psov, takže som si zobrala s touto témou, vlastne je to k brneniu, no ale ostatné by mali byť ako do nejakých našich spaceových zbierok doplnenia, tiež s logami. A tento je tiež taká stíhačka, čo sa nám páčilo, že to by mohlo byť fajn. Toto mi chýba do jedného moku, gumička do automatu hracieho. No už potom toto sú len nejaké ohybače. Do tých starých setov sa vždycky použijú. Táto mega objednávka, ktorú ste už aj predtým videli v tomto videu, je z Francúzska. Prišla nám tiež z Bricklingu, objednaná za pár dní. Úplne skvelý predajca, lebo sa špecializuje presne na také vintage dieliky, ktoré zbierame a ktoré veľmi chceme. Hlavne sa nám podarilo u neho získať tieto modré antény, ktoré sú veľmi drahé. Väčšinou sa nepýtajú predajcovia aj 5 €. On ich mal za necelé 2 €. Úplne super cena. Potom sú tu nejaké tieto taniere, tie idú do podmorských setov. Sklíčka, ktorých nikdy nemáme dosť, ktoré vždy, keď nájdeme za dobrú cenu, tak vždy ich berieme, lebo vlastne vďaka tomu si vieme vyskladať ďalšie sety. Tu sú ešte tiež také veľké na základňu. A v tejto zmesi dielikov je v podstate úplne všetko, čo nám bolo treba na dokončenie Ice Planet základne. Potom sú tu tiež, toto je na Ice Planet, nejaké ohybače na podmorské sety. Tie sa veľmi často lámu, lebo je to veľmi staré Lego, aj v podstate 30-ročné. Takže tie sme objednali, samozrejme pochromované časti, ktoré sa veľmi ťažko zháňajú, lebo majú dosť veľkú hodnotu. Aj tento počítač nám chýbal do jedného setiku, ktorý tým pádom je už vlastne kompletný. Nejakí panáčikovia, tiež Aqua, je tu aj M-Tron, je tu tento Shark kompletný. Sú tu nejaké teda počítače, ohýbače a vlastne dieliky z potlačov. Celá táto objednávka vyšla na 70 € aj s poštou, čo je úplne super, lebo v podstate na Slovensku tieto dieliky stoja šialené ceny a jednoducho Bricklink je pre nás osobne jediná cesta, kde si vieme v podstate zohnať dieliky, ktoré potrebujeme za normálne ceny. Ďalšia zásielka bola priamo z lega.com. Chcela som veľmi túto jazdu vesmírnu, tá sa nám veľmi páčila, dala sa získať za VIP body k nákupu, ale keďže momentálne Lego nemá žiaden taký set, ktorý by ma natoľko oslovil, že by som bola dala za vyššie peniaze, ako si vieme zohnať niekde inde, tak som si kúpila len kľúčenku za 5 € a teda áno, cena sa navýšila kvôli pošte, ale dokopy v podstate za 10 € máme tieto dva sety, nazvime to. Ďalší týždeň a nové prírastky do zbierky. Tentokrát sme objavili za vynikajúcu cenu tieto dva sety u jednej pani. Bohužiaľ nie sú kompletné, ale prislúbila nám, že dohľadá súčiastky, lebo je veľmi veľká pravdepodobnosť, že ich má, len ich nevie nájsť. Takže máme tu Bennyho vesmírnu loď a Milano so Strážcov galaxie, to bolo aj s krabicou. Obidva dokopy nás vyšli na 140 €. Dúfam, že nájdeme všetky súčiastky, lebo na tejto lodi chýbajú vlastne dve bočné také vozítka a tuto chýba celá zadná časť. No, dúfam, že to nájdeme, aby to bolo kompletné, ale viac menej není to až taká tragédia. A potom ja som si do môjho, dúfam, budúceho mesta kúpila tento kreátor kolotoč. Je to 3 v 1, dá sa z toho postaviť teda 3 varianty. Ja sa teším na tento najviac, ten je najkrajší a bude to vlastne k takému môjmu zábavnému parku, lebo už vlastne tento kolotoč mám. Chystám sa kúpiť aj horskú dráhu, ktorá je momentálne v ponuke, tá spaceová a nejaké drobné atrakcie a to by mal byť vlastne taký zábavný park v mojom budúcom meste. Teraz trochu odbočím od toho, čo sme kupovali, aby ste rozumeli tomu, že prečo hovorím budúce mesto. Časť na kolotoč mám vyhradenú len tu ale keďže väčšinu môjho priestoru mesta zaberá len takáto jedna ulica,
je trošku problematické sa nejako rozťahovať a nejako plánovať nejaké väčšie časti. Ako miesto tu ešte je, len nie sú rozložené vlastne všetky tie sety, ktoré mám a rada by som to nejako tematicky upratala. Ale tú časť vlastne s tými horskými dráhami a celkovo taký zábavný park by som rada zakomponovala minimálne tam hore, kde sú momentálne tieto horské chatky. Uvidíme, všetko má svoj čas, ale samozrejme najradšej by som mala nejaký velikánsky stôl, kde by bolo možné rozložiť vlastne všetky tieto sety a vytvoriť nejaké ulice a nejaké skutočne pekné, rozumne rozložené mesto. Súčasťou tohto novembrového hólu alebo nákupu tohto vlogu za november mali byť aj ďalšie dve objednávky, ktoré mali byť už dávno tu. Jedna bola vytvorená 11. novembra a jedna 20. novembra, ale ako vidíte, táto z 11. novembra za 188 €. Predajca tvrdí, že to poslal minulý týždeň, dneska je 28. Samozrejme nič ešte neprišlo, nevie mi poskytnúť ani tracking číslo, nevie mi povedať ani, že kde sa balík nachádza. Ako obávam sa, že toto bude úplne celý fail. Prvýkrát takáto zlá skúsenosť s Bricklingom. Uvidíme ešte, ako budeme túto situáciu riešiť. A z 20. novembra to som aj vlastne stornovala, pretože predajca absolútne neodpovedá na e-maily. Ja som ho kontaktovala už pred tým 20. novembrom, ale vôbec neodpovedá na e-maily. Ale tam som našťastie neurobila platbu, ale teda pri tomto Nemcovi áno, takže určite aj to hodnotenie moje tohto predajcu nebude pozitívne ani neutrálne. Určite tam napíšem, že jednoducho absolútne sa mi nepáči komunikácia z jeho strany a teda uvidíme, že čo tam bude ďalej. Takže týmto by som chcela ukončiť tento vlog. Ďalší bude za mesiac december a tam dúfam, že prídu ďalšie nejaké 3-4 balíky. Uvidíme, čo ešte vlastne bude. Ale budú tam aj Vianoce, takže možno nejaké sety alebo nejaké dieliky ešte pribudnú na Vianoce a uvidíme teda, čo ďalej. Takže ja zostávam s pozdravom a sledujte aj naďalej